Hello ľudia, dnes si ideme trošku upratať, lebo sa tu proste promažil úplne akože veľký neporiadok, takže ideme na to. Ja keď upratujem, tak upratujem proste po miestnostiach alebo po miestach, takže vždycky najprv upracujem kuchyňu a až potom idem až na ďalšie veci, aby som to robila všetko poriadne. Takže začnem najprv kuchyňou, hej, ktorá proste akože takto nevyzerá úplne proste nejako, že bordel, ale mám tu že proste riady a proste všetko. Takže hlavný bordel máme uprataný a to boli riady. A teraz tu máme ešte proste ďalšie nejaké drobnosti, takže to idem rovno upratať. Ako prvé, tak dneska sme boli proste v reštike a nedojedla som palacinky, takže rovno takto jednu palacinku tu zdám na večer. To tu zahodíme. Alebo odložíme, keby na niečo treba. Ešte predtým, ako sa pustím do takého deep cleaningu, tak ideme na túto časť kuchyne. A to je chladnička. Pretože ja som si tak krásne zorganizovala, proste po pár dňoch alebo po týždni, proste uvidíte sami, akože strašné. Chladnička bola vždy tak pekne zorganizovaná, teraz je na tom nejako takto. Takže ideme si ju refreshnúť. Takže 3, 2, 1. OK, chladničku máme urobenú. Trvalo mi to strašne dlho, ale nejako sa mi to podarilo dať dokopy, takže nejako takto to vyzerá teraz. OK, takže teraz idem umyť všetky povrchy, ktoré sú tu v kuchyni, takže na to používam proste nejakú handričku vždycky. Pink Stuff, hej, toto proste, ja to úplne milujem a bez toho by som si nevedela predstaviť žiť, hej, takže to. A Bang, ktorý je super na vodný kameň, takže proste to používam. OK, takže kuchyňu máme hotovú a teraz ideme na obývačku. OK, takže na stolíku vidím ďalší príbor, takže ďalšia radosť vo mne. Plechovka od frajera. Sačky do košov, ktoré boli včera v hole na TikToku. OK, stôl máme jakž tak čistý, ešte tu je bordel, takže to potom umyjem. Ale najprv upratujem teda také väčšie nedostatky, aj keď tá obývačka to moc nemá. Dobre, takže teraz idem upratať tento stolík s mojím Pink Stuffom. OK, je čas túto handričku dať do prania a pôjdem si pre ďalšiu. No takže zistila som, že máme iba túto handričku a všetky ostatné sú v koši na prádlo. A teraz ešte nejdem dať prať, pretože už je neskoro. Takže ráno, hneď ako vstanem, idem dať prať. OK, takže obývačku máme už hotovú, tu nebol proste úplne nejaký veľký bordel. No a odkedy mám byť, tak sa strašne zaujímam o rastlinky, takže túto mám, túto neviem, ako sa volá. Túto mám monsteru a túto tiež neviem, ako sa volá. Ale idem ich trošku poutierať, lebo napríklad táto monstera už vidím, že tu má také... No proste chcem, bola pekná, takže zoberiem si servitok, namočím si ho a idem to poutierať. No a ako som spomínala, tak som sa začala zaujímať o kvety. Takže dneska som si kúpila zás ďalšie 3, hej. A to nie je všetko. Ja keď som ich ja presádzala, tak proste mám všade hlinu. Takže ja sa vám fakt hanbím ukázať tú chodbu, ale proste budeme real a ukážem vám to. Hej, takže
najprv, že idem to presadiť, ale mali sme tak produktívny deň, že som vôbec nechcela, takže som si šla láhnuť. Takže nejako takto vyzerá naša chodba. A mimochodom, ešte dneska sme si kupovali poličku, ktorú sme tu skladali, takže vidíte tu kladivo, proste šrubovák a tak. A táto skrinka, to je iba preto, že neviem, kam ju mám dať, takže ešte len hľadám miesto. Ale najprv to musím nejako upratať, takže no. Tu máme nejaké veci na vyhádzov, takže to rovno zoberiem a vyhodím. Tieto kvetináče, alebo čo to je, neviem nikdy, ako sa to volá, tak to dám na balkón. A takisto aj toto, kde mám vlastne drevenú kôru, čo dávam vlastne na dekoráciu do kvetináčov. OK, zbavili sme sa nejakých vecí, aj tak to tu vyzerá strašne. Ešte idem zobrať tieto tu veci, ktoré sme používali na stavbu. Dobre, a teraz si myslím, že je čas na to, aby som to tu pozametala, lebo toto je strašné. OK, takže už to je zase v normálnom stave. A ešte idem poukladať tieto všetky topánky, ktoré tu máme do skrine. Dobre, takže chodba vyzerá už oveľa lepšie ako predtým, okrem týchto odpadkov, ale inak akože fakt super. Záchod nejako špeciálne netreba umývať, lebo už sme ho dnes umývali. A kúpeľňa je tiež v super stave, pretože... Aha, tak nie je. No tak nie je úplne v super stave, ako by som si ja predstavovala, takže ideme to upratať, ale inak zvyšok je úplne v super stave. Tuto máme takúto novú poličku, ktorú sme si dnes stavali. Úplne ju milujem, proste všetko sa tam vojde, všetko, čo potrebujeme. A tuto máme naše nové 3 prírastky do rodiny. Máme tu takto kvetinky a tento kvetináč proste úplne milujem. Je dokonca taký, že samozavlažovací, takže nedokážete preliať tú kvetinu a naozaj ju stačí poliať tak raz za 2-3 týždne, pretože proste ten kvetináč sa vám o to postará. Takže top. OK, tieto 2 šampóny asi vyhodím, pretože sú celkom poloprázdne a navyše tento Pantene, akože ešte tam je, ale proste to je najhorší šampón, ktorý ste kedy mohli mať, alebo proste neviem, mi tak nevyhovuje, že dovidenia. Ako mňa urobil také lupiny, že doslova až seborejú na hlave. Táto sviečka a táto Baby Monstera bola pôvodne túto, pretože sme tu nemali čo dať. Ale keďže tu máme už tieto 3 nové prírastky, tak musím nájsť bohužiaľ nové miesto pre tieto kúsky. OK, takže už stačí umyť iba toto umývadlo a toto. Nikdy neviem, jak to volá, proste toto, hej. A budeme mať celý byt uprataný. OK, takže toto by sme mali a ešte ideme na toto zrkadlo, pretože akože nevyzerá špinavo, ale radšej ho trošku umývam. Ďakujem za to pozeranie tohto videa, dúfam, že ste si to užili a dúfam, že aj vás dokopem k upratovaniu, pretože je to fakt dôležité. Aj keď sa nám nechce, akože, ale proste musíme. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite dať like, odber, koment, dajte nejaké nápady, čo by som mohla natáčať. A uvidíme sa u ďalšieho videa.